Ako vás volajú doma? Ugo. Aťko. Soňka. To znamená, že všetci máte v mene názov nejakého akordu. Trebárs. Hugo je čo? Háčko. Alebo hádur, alebo hámol. Attila je ádur, alebo ámol. A Sonička je S, pauza. S, A, alebo S, C. Rytmická pomôcka. Akord by mal mať meno. No a ja si myslím, že na všetky akordy sú mená. Je to jednoduchšie si zapamätať ako mená, že napríklad Cecil a Anička alebo Attila a Fero. Mohol by to byť aj Filip. Komponujete svoju vlastnú hudbu doma? Áno. Ako to vyzerá u teba, trebárs? No tak máme doma klavír, tak sem tam si za ňo sadnem a niečo skúšam, ale nie dlho, lebo keďže bývame v bytovke, tak sused začne byť nervózny pod nami. Musíš zahrať takto. Hej, sused, prestaň ma už nervovať, lebo začnem dobre hrať. Hej! On bude ešte púchať viac. Prestaň a ty povieš. Mám ťa rád, susedko, krásne. Môžeš mu také skladať pesničky. Budete mať bubny. Alebo bubny. Hraj mi bubny, susedko. Takže takto komponuješ, hej? Áno. Takže budeš skladateľ. Možno budem aj skladateľom, že budem robiť vlastnú hudbu, ale ja chcem hlavne ostať hudobníkom. No, a teraz sa dostávame k pesničke. Prvý akord je C. Napríklad Cilka, Ctibor. Druhý akord je čo? A. A. Ako? Alena. Potom ide čo? G ako? Gustav. Gustav. A potom ide F ako? Ferdinard. Ferdinard. Alebo Ferdinardín. Super. Tak, teraz je. Výborné, super. Kto ako prvý skúsi tieto akordy? Poď, prichádza Attila, môže si vyskúšať moje okuliare. A môže hrať s okuliarmi, keby si chcel. Jej, počujete husle? Milujem husle. Takto znie telefon v štábe. Ešte raz. Súťaž začína takto. Ja ti budem diktovať akordy a ty ich budeš takto hrať, ako ti ich poviem. Dobre? Začneme C. Raz, dva, tri, A. A teraz pôjde A, a mol. Hovoríme spolu, hej. Čo pôjde ďalšie? G dur. A teraz daj F dur. A späť C. Attila je podľa mňa veľmi, veľmi šikovný a talentovaný. On všetko chápe, ak mám pravdu povedať, že aj mne niekedy nedopne, že čo vlastne odo mňa chcú, ale on vždy všetko pochopí a urobí to, čo od neho niekto chce. A teraz ťa poprosím, zahraj nám to, čo si ty doma najčastejšie hrávaš. Yeah. Do popovej pesničky sa až tak veľmi pišťalka nehodí, takže to nebolo až také dobré. Vám sa to nehodilo? Do tej pesničky? A prečo nie? A prečo nie? Prvé to bolo dobré. Presne tak. Takže to nebolo až také dobré. Vieš hrať aj metal na gitare, na basovej? No, jasné. Prosím ťa, zahraj nám krátku ukážku metalu. Improvizácia s Čekim je dosť dobrá. Ja som normálne odpadol. Attila, ty hráš perfektne na bubny. Ja chcem byť hlavne jazzový klavírista.
Sa. Tak to máme ďalšieho bubeníka, tak basa, bubny, výborne. A ešte skúšam hrať aj na gitare. Sme tu. Ahoj! Sme tu, kde inde by sme mali byť. Sme tu a pripravení na chyby. Sme tu, zdá sa, že nás nič nebolí. Sme tu, mnohým to nie je povôli. Sme tu, dýchame, bdieme, snívame. Sme tu a nie v plesnivej reklame. Sme tu, plávame z časoch hlbokých. Sme tu, ako vyliaté potoky. Sme tu, máme hlavu, máme petu, občas sa nám vety pletú. Keď nerozumieme svetu, sme tu. Oh, oh. Sme tu, máme hlavu, máme petu, občas sa nám vety pletú. Oh, no. Nerozumieme svetu. Sme tu, sme tu, sme tu. Sme tu a skúšame to všetko zmiesť. Sme tu v nových zákrutách starých ciest. Sme tu, robíme čo sa nemá vraj. Sme tu a sme tu možno naozaj. Sme tu, slnko nám robí jasný deň. Sme tu, noc nás oblúkom obíde. Sme tu, tak ako všetko na svete. Sme tu, na nekonečnom výlete. Oh, sme tu, máme hlavu, máme petu, občas sa nám vety pletú. Keď nerozumieme svetu, sme tu. Sme tu, máme hlavu, máme petu, občas sa nám vety pletú. Oh, no. Nerozumieme svetu, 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 svetu. Keď nerozumieme svetu.